Takže, drahí priatelia, som na Cypre a ako som povedala, budem robiť videá, kde sa potom porovná Cyprus versus Dubaj, keďže obidva krajiny sú vlastne také letné, hej, spájajú sa nám s letom. Len ten Cyprus je vlastne tak úplne ekonomicky niekde inde ako Dubaj. Prečo je to tak? Hej? Že Cyprus je vlastne súčasť Európskej únie, je tu dosť turistov, ale je zaujímavé na tom, že vlastne tí investori a tí bohatší ľudia investovali do toho Dubaja, aby sa rozvinul oveľa rýchlejšie vlastne na púšti ako aj iné krajiny. Takže je tu teplo. Ja už som si zvykla za tie roky, hej. Tí, ktorí prídu, s tým majú väčší problém, ale toto je moja pomoc. Takže teraz sa momentálne nachádzam. Je to taká cesta von z Larnaky. Toto nazvali, že Americká univerzita Cypru, čo ja silne pochybujem, že je americká, hej. A vlastne tuto bola niekedy ako bol petrol, zásoby petrolu, ale teraz tu budú stávať marínu, obrovskú marínu, čiže to vysunuli. Cyprus sa rozvíja, ale určite takým pomalším tempom. Aj keď turisti tu radi chodia, stále, hej, to nie je Dubaj. A moja záhada je prečo. Podľa mňa má Cyprus ešte najlepšiu takú pozíciu, hej, medzi arabským svetom, africkým svetom a európskym. Ale predsa, hej, keď si ho porovnáme že k Dubaju, tak sa tak nerozvinul. No, samozrejme, že ten Dubaj, aj tie zásoby ropy a tak ďalej, ale predsa to bola len púšť, hej. A predsa tam nie je skoro žiadna príroda. Aj pre mňa to bude niečo nové v novembri, keď tam pôjdem. A pozrieme sa na to, ako sa z púšte dokáže rozvinúť krajina, kde ľudia chcú žiť, investovať. A prečo v tých európskych dlhodobých krajinách, hej, samozrejme je tu veľa investorov, je tu veľa, hej, takých, bolo tu aj čiernych peňazí, hlavne z Ruska, ale stále to nie je porovnateľné s tým Dubajom. Takisto aj iné krajiny. Budeme sa zamýšľať nad tým, prečo. Sú v tom dane, samozrejme. Je v tom taká istá ľudská zvedavosť, alebo že ľudia majú niečo moderné radi, samozrejme. Ale prečo potom nerozvinuli ten Cyprus do takého moderného, hej? Alebo iné krajiny? Tak to všetko budú naše otázky a budeme porovnávať. Čaute.